Sviatok, nesviatok, filmári musia pracovať. Na pár dní narušili pokojnú atmosféru v Vílovej štvrte v Bratislave. Kým fontána pre Zuzanu zobrazuje prvé dotyky mladých ľudí s rodiacou sa láskou, hrdinovia nového filmu, ktorý dostal názov Mama Kami, sú už dospelí. Ich starosti s láskou majú úplne iné podoby. A tak sa stretneme s láskou, čo hory prenáša, láskou neopetovanou i tou profesionálnou, ktorá trvá pár minút, no o to viac stojí. Hlavné postavy vo filme vytvorili známi herci, ale i speváci. Uvidíme v ňom Paľa Haberu, Evu Vejmielkovú, Luciu Bílu, Helenu Ružičkovú, Pavla Bobka a ďalších. Režiu má Dušan Rapoš, ktorý je s Jozefom Paštékom spoluautorom scenára. Hudbu zložili Vašo Patejdl a Paľo Haber. Pesničky otextoval Boris Filan. A aký je ich vzťah k láske? Film bez lásky, život bez lásky neexistuje. Je to naozaj ten základný taký hnací impuls. V podstate myslím si, že bez lásky by nevznikli žiadne hodnoty. Je to hrozné, ale z lásky sa píšu básne, ale niekedy z lásky sa aj vedú vojny. To je tá krutejšia stránka lásky. Proste láska má naozaj veľa, veľa podôb. Na prvú lásku si spomínam veľmi dobre. Mala dlhé blondiavé vlasy. Ja som mal vtedy 4, ona asi 30. A hneď sme si padli do oka navzájom. To bola učiteľka v materskej škôlke, kde som na Piesku, to bolo príbrezne Piesok, to je taká menšia obec. A veľmi dobre si pamätám, potom emigrovala niekam do Talianska, alebo vydala sa za Taliana, tak mi aspoň mama hovorí. Možno ju skrývajú predo mnou dodnes. Tak ja si myslím, že bez tej lásky medzi mužom a ženou je veľmi život škardý. A máte nejaký svoj ideál taký, že komu a ako tú lásku prejaviť? Mám, už asi 16 let a trvá to dodnes. Aký má starý mládenec vzťah k láske? Ja ti dám starý mládenec. K láske, no ja neviem, no lásky sú rôzne. Ale ak sa pýtaš na lásku k ženám, tak o tej ti nemôžem veľa povedať, lebo ja sa držím takého príslovia, ktoré používal nebohý pán Filčík, a ktoré používam aj ja dnes, že ja som gentleman, ktorý užíva a mlčí. Takže nemôžem prezradiť nič o mojich láskach. Mal si 16 asi, mal si zlaté vlasy asi, mal si 16 asi, mal si zlaté vlasy asi. To je pekné. No.